Pokračujeme třetí přednáškou s názvem Túžby po moci a vlastnění a jejich využití. Sexuální pokušení, o kterých jsme hovorili ostatní přednášku, jsou silné a neraz člověka prenasledují celý život. Aj proto často při slove pokušení myslíme jen toto. A to je druhý problém, který s ním souvisí. Možno druhá kamufláž, lebo pokušení vždy klame. Aj v tom, že odvádza od iného pokušenia. A my chceme hovoriť ešte o dvoch. Prvým je pokušenie moci. Byť niekým. Znalci problematiky hovoria, že kto neprežil pokušenie moci, neprežil pokušenie. Úžasne to vnímame v politike. Dnes sa na Slovensku moc presadzuje do dôsledkov. Keď všetky inštitúcie musia fungovať podľa nás a pre nás, teda správnym smerom, čo nevyhovuje alebo ohrozuje našu moc a záujmy, to zrušíme, zmeníme, proste podriadíme si. A preto sa tvárime, že robíme v prospech národa. Lož sa stala doslova pracovnou metódou. Lebo cieľ je vysoký. Môcť neobmedzene rozhodovať o osude iných, o fungovaní štátu, o tokoch peňazí a tak ďalej, to je úžasný pocit. Pričom oproti sexu, toto nie je okojenie chvíľou. To trvá oveľa dlhší čas. Týždne, mesiace, roky. A samozrejme sa na to aj dlhšie pripravujeme. Koľko do toho investujeme času, peňazí, energie, priateľstiev, zdravia a tak ďalej, aby sme moc dosiahli. Aj preto je vina v tomto prípade väčšia. Nejde totiž o zlyhanie zo slabosti, ale o systematickú prácu. O vedomé a úmyselné porušenie dohôd, sľubov, manipulovanie s verejnou mienkou, rozhazovanie spoločných peňazí a tak ďalej. A často aj zneužívanie náboženských tém či autorít. Spôsob príchodu k moci i spôsob jej používania je často obrovským spoločenským hriechom. A to je hriech väčší ako osobný. Tak je to teraz na Slovensku. Zdá sa, že kto podľahol pokušeniu moci, nemôže duchovne rásť. Veď sa na pomyselnej úsečke amor sui, amor dei otočil opačnou stranou od Boha k sebe. Keby sme však prijali tento pohľad, podľahli by sme tomu istému pokušeniu. Totiž, že inak sa to robiť nedá. Že každý, kto je hore, klame a kradne. Ak vidíme veci takto, asi by sme tiež tak robili. To znamená, že túžba po moci je v nás, aj keď momentálne nemáme príležitosť. Je to ako pýcha melancholika, ktorej základnou zložkou nie je reálne vyťahovanie, ale závidenie. Keď som bol na vojenčine, vo väčšine kasárni panovala tzv. Mazácka vojna. Moc mali tí, ktorí boli na vojne dlhšie. O väčšine veci rozhodovalo číslo, teda počet dní, ktoré človeka delili od civilu.
začínalo cifrou 730. Moc však začínala až od 365. Dovtedy bol človek zobák a musel fungovať a často žiaľ aj veľmi trpieť. Keď to tí najúbohejší, najviac utláčaní a zakomplexovaní prežili a preklopili sa do druhého roka, boli z nich najhorší mazáci. Neboli proti tomuto uplatňovaniu moci. Boli len proti tomu, že moc majú druhý. Systém bol zabehnutý a tolerovaný aj vedením armády. Jednotlivec veľa nezmohol. Hľadal som spôsob, nie ako ho zmeniť, ale najmä, ako ho vnútorne neprijať. Nepočítal som svoje číslo. Ty nevieš, aké máš číslo? Pýtali sa ma niekedy kolegovia. Ja nie som číslo. A nechce byť hodnotený podľa čísla, odpovedal som. Nakoniec sa tento postup ukázal ako pravdivý, lebo do civilu som po revolúcii v roku 1989 išiel o 240 čísel skôr. Aj táto osobná skúsenosť ma naučila, že podobne ako pri pokušení sexuálnom, aj tu ide o slobodu. Nezávislosť od postavenia, odstup od funkcie. Ak si toto dokážeme zachovať, alebo si to vypestujeme, moc nás vôbec nemusí odvádzať od lásky k Bohu. Naopak, môžeme ju použiť ako schodík, prostriedok na ceste k sebadarovaniu. Jednak v tom, že ak moc reálne máme, chápeme ju ako službu. To sa ukáže najmä v tom, čím vôľu a záujmy presadzujeme. Či hľadáme objektívne dobro pre spoločenstvo a sebe zverených, alebo svoj prospech. Tam je kontrolka pre naše svedomie. Ukazovateľ, kde smerujeme. A dá sa smerovať k Bohu. Veď máme aj svätých kráľov, či politikov. Ak na druhej strane moc nemám, vnímam ju ako niečo, čo mi Boh dal na ceste k nemu. Už starí Rímania mali príslovie Dura lex, sed lex. Zlý zákon, ale zákon. Zlá vláda, ale vláda. Zlý šéf, ale šéf. Rešpektujem až po hranice hriechu alebo rozumnosti. Ale niekedy moc žiada hriech a vtedy cesta k Bohu vyžaduje sa jej vzoprieť. Knihy Machabejcov, ktorých sme čítali v novembri počas týždňa, ukázali dve formy vzopretia. Pasívny odpor, ktorý môže viesť k mučenictvu, a aktívny odpor, ktorý môže doviesť až k vojne. Obidve sú legálne a potrebné. Bezbrehý pacifizmus nie je bojom, ale často neschopnosťou a hlúposťou. Potvrdila to i súčasná cirkev v postoji k odporcom komunistického režimu v Španielsku v 30. rokoch minulého storočia. Rešpektovať treba aj autority vo vnútri cirkvi. Victoria Montana píše: seriózny duchovný život je nepredstaviteľný bez uznávania a rešpektovania autorít pochádzajúcich od Boha. Kto by chcel o všetkom rozhodovať sám, kto by sa nikdy v ničom nechcel podriadiť, zavrhol by vlastne Božiu autoritu.
Taká zbožnosť pestuje kult seba, teda amor sui. A jednou z evangeliových rád, na ktorých stoja reholné sľuby, je poslušnosť. Vzdanie sa moci, odovzdanie rozhodovania. Pamätám si, ako mi jeden zrelý kňaz v čase, keď ja som bol ešte mladý, povedal: to je ešte dôležitejšie a ťažšie ako sľub čistoty. Vôbec som ho vtedy nechápal. Po rokoch som pochopil, o čom hovorí. Je to prirodzené, veď pokušenie byť sa viaže najmä k strednému veku. A viaže sa nielen k politike či moci vo firme. Keď sa nám nepodarí byť ministrom, generálnym riaditeľom alebo aspoň námestníkom, chceme niekým byť, niečo znamenať, aspoň v malej partii. A tak vedieme silné, rybárske reči, o tom, čo sme dosiahli, ako to vieme, ako to iní nevedia, kazia a tak ďalej. Toto je beznajme mužom. Pričom, ak sa mu nedostane uznania doma, hľadá ho inde, u kamarátov a často v krčme. Tam ho počúvajú. Tam je niekým, aspoň keď objedná rundu. Ženy svoju moc zas uplatňujú doma. Na chlapovi. Nielen, že si presadia svoju vôľu. Oni aj najlepšie vedia, čo ten ich muž potrebuje, ako by mal vyzerať, čo by mal robiť. Podľa starého vtipu, keď žena volá na chlapa: Fero, poď domov. Čo, som hladný? Nie, je ti zima. Ona vie, čo majú všetci robiť. Ako majú vyzerať, čo je nesprávne a tak ďalej. Proste nosí klobúk. Čiže podľahá pokušeniu moci. Pričom tento boj o moc sa niekedy roky odohráva medzi nevestou a svokrou či inými rodinnými príslušníkmi. Ale často začína už v detstve. Dieťa prirodzene bojuje nielen o pozornosť, ale doslova o moc nad svojimi rodičmi. A oni mu ju niekedy naivne odovzdávajú. Nie z lásky, ale z pohodlnosti, netrpezlivosti vysvetľovať, alebo z milnej predstavy či strachu, aby ich dieťa malo rado. Myslím, že tam, v detstve, môže začínať aj usmernenie našej prirodzenej túžby byť. Od sebastrednosti, od upútania na seba, k zodpovednosti za niečo či za niekoho. Ako náhle sa totiž človek dostáva do pozície, táto mu okrem uznania prináša aj povinnosti. Či už je starším súrodencom, alebo chovateľom domáceho zvieratka, riaditeľom svojej izby, vždy sa k uznaniu pozície má viazať zodpovednosť. Ak si ju mladý človek uvedomuje, ak sa naučí plniť povinnosti, ktoré sa k veci viažú, má veľký predpoklad zvládnuť aj iné, vyššie funkcie. A silu, túžbu, byť, využiť pre svoj duchovný rast. Pričom previazanie vplyvu moci so zodpovednosťou je krásnym usmernením tejto túžby aj vo vzťahu k mužovi, manželke, deťom, kolegom a tak ďalej. Tak sme sa konečne dostali k pozitívnemu pohľadu či využitiu.
Túžba byť je totiž vo svojej prirodzenosti dobrá, ako všetko, čo nám Boh dal. Chcieť byť niekým, chcieť dosiahnuť niečo, nás ženie dopredu v škole, v partii, v športe, v umení, v profesii, v práci a tak ďalej. Je hnacou silou osobného i spoločenského pokroku. Má svoje miesto aj v zmysle porovnávania, teda konkurencie. Je dobré rásť, predbiehať sa, byť lepší než konkurencia. Ale musíme to dosiahnuť férovo a prácou na sebe. Nie znemožnením druhého. A o toho druhého tu veľmi ide. Chcieť byť dobrým odborníkom preto, aby som vedel dobre poslúžiť, je veľmi ušľachtilé. Podobne ako chcieť byť najlepším otcom či mamou. Teda ide o to byť tu pre druhých, nie pre seba. Tak nás táto túžba môže posúvať na základnej úsečke života od lásky k sebe, k lásky k druhým a Bohu. A ešte jeden vedľajší bónus. Ak pri sexualite to bola pokora, tu je to česť a vnútorný pokoj. K tejto túžbe totiž patrí aj chcieť mať dobré meno. Byť vážený, uznávaný. A to nie len chvíľkovo, teraz, ale trvale. Takto môže byť vážený len ten, kto si váži sám seba, kto pozná svoju hodnotu pred Bohom a buduje si skutočný, nie zdanlivý charakter. Ako inšpirácia mi poslúžil starý western Veľká zem. Pochádza z roku 1958 a má narážky na studenú vojnu, ale je poučný v mnohých smeroch. A okrem Oscara za vedľajšiu postavu, ktorý získal, bol nominovaný aj na hudbu, ktorá naozaj je prekrásna. Proste oplatí sa vidieť. Môžete si pozrieť nájsť. Dcera bohatého rančera Patrícia si privádza na západ svojho snúbenca, námorného kapitána Jamesa McKaya. Postupne však spoznáva, ako sa v ňom sklamala. Nie je schopný mnohých vecí, najmä rýchlo vytiahnuť kolt, či pobiť sa. V jej očiach ho postupne predbehne predák kovbojov Steve. Jamesovi však nejde o lacnú popularitu a obdiv. Má svoju česť a poradie hodnot. Ak treba, bude sa aj byť, keď to uzná za vhodné, ale nie na objednávku. Svadba sa teda nekoná, ale na škodu Patrície. James nájde ženu, ktorá vie oceniť skutočný charakter a česť muža. Mohli by sme povedať dobrého človeka. Nakoniec túžba byť dobrým človekom, získať tento titul pred Bohom i ľuďmi, je najlepšia možná životná ambícia. Na záver, tretia túžba, ktorá nás tiež sprevádza celý život, ale najvypuklejšie sa prejavuje vo veku staršom. Keď totiž nemôžeme splodiť a ani byť, ešte stále môžeme mať. Bolo to už dávnejšie, ako mi jeden kolega spomínal, ako bol zaopatriť istú babku. Takto držala tie 500 korunáčky v rukách. Nikomu ich nedá, lebo jej všetko berú. Ústami prijímala pána Ježiša a v rukách držala čerta. S
čím vlastně išla na večnosť. Dúfam, že to bol ten prejav chorej mysle, lebo ak zdravej, tak neviem, či táto mena uplatí večného sudcu. Veď ani u nás už neplatí. Sú tu však aj iné hodnoty. Domy, pôda, teda role, zlato a tak ďalej. Veci, o zriadenie ktorých sme sa snažili celý život. A čo necháme svojim deťom? Však sa súdim o tie role len kvôli nim, hovorila mi istá farnička, keď som bol ešte na Podpoľani. A o nich budú obrábať? Pýtam sa. Nie. Tak ich chcú predajať? Nie, im je to jedno. Ale uznajte, to bolo vždy naše, ja to nemôžem nechať tak. Nakoniec nechala. Zomrela. Z akým majetkom išla pred toho, u ktorého sú podľa obrazu posledného súdu jedinou valutou skutky lásky? Kým pokušenie sexuálne je najprirodzenejšie a pokušenie moci je asi najväčšie, pokušenie mať, vlastniť je najzákernejšie, najlstivejšie. Maskuje sa za hospodárnosť, šikovnosť, ekonomické či politické schopnosti, ba za lásku k najbližším, ktorým chceme dať, čo musíme mať my. Jeho silu a vplyv na ľudí, ktorí zvládli iné pokušenia, som si pripomenul spomienkou na profesora Morálky. Raz nám hovoril o pohrebe istého kňaza, žiaľ alkoholika. Po kázni biskupa a reči dekana nad hrobom sa prišiel prihovoriť istý veriaci za farnosť. Medzi iným povedal: áno, náš pán farár mal svoje chyby. Nezvládol vždy ani ten alkohol. Ale nemal chybu, ktorú má väčšina farárov. Nebol skúpy. Nebol na peniaze. Podobne ako pri kolegovi, ktorý hovoril o sľube poslušnosti, ani tomuto som ako študent teológie nerozumel. Dnes rozumiem. Som vo veku, keď začínam vnímať jeho silu a pri spytovaní svedomia si musím stále častejšie klásť otázku, či som túto vec neurobil, tento postoj nezaujal preto, aby som z toho niečo mal. Podobne ako pri pokušení moci, to však nie je len o veku. Túžba mať nás všetkých sprevádza od detstva. Len si všimnite, ako sa deti bijú po hračky. O miesto pri stole, či v bunkri. To chce mať on, to chce mať ona. Je to úplne prirodzené. Ale rodičia môžu túto túžbu usmerniť. Môžu ukázať, že ak si všetko privlastním, druhí okolo mňa budú nešťastní. A ja predsa chcem, aby boli šťastní. Samozrejme, ak sami rodičia chápu, že je tu aj pokušenie mať. Ba ak s ním zápasia a ak sa im darí vyhrávať. Lebo je to aj vec stredného veku. Istý kaplán mi raz povedal, že pre neho je to veľmi silné, ba možno silnejšie ako pokušenie sexuálne. Pripomenul mi Mariku Buráňovu, ktorá vravela, že každé štádium dozrievania duchovného života má iné pokušenie, iné zvody, iné problémy. Nepriateľ našej spásy vníma naše prehry i výhry. Ak vie, že toto zvládame, ponúkne iné potešenie.
Aj potešenie známe ako cvengot mincí, pach a šuchot bankoviek. Aj keď dnes i toto pokušenie vo veľkej miere prestúpilo do internetovej sféry. Ako pri predchádzajúcich dvoch, aj tu si treba uvedomiť, že túžba mať je daná Bohom a je veľkou energiou pre náš život. Vidieť to napríklad na spoločenskej úrovni. Jeden z najhorších ekonomických systémov, aké sme tu mali, bol socialistický. Popieral totiž súkromné vlastníctvo. A robiť pre seba a zväčšenie svojho majetku je úplne iné, ako robiť na spoločnom či pre spoločné. Veď to vlastne nebolo nikoho. Môj priateľ z Južných Čiech začal v 90. rokoch robiť v Rakúsku. Starí Rakúšania mu vraveli: my sme pred vojnou chodili robiť k vám. To dnes je Rakúsko, ďaleko pred nami, pohrobkami komunizmu. To znamená, že narušenie možnosti mať, zveľaďovať svoje, bola hrozná a silná ekonomická brzda. Otázka, ktorú si však môžeme položiť, znie: ako môže sila, ba priam čisté pokušenie mať, prospievať v duchovnom raste? Veď tu ide predovšetkým o to mať majetok, peniaze. A nie mať vzdelanie, meno, česť či iné duchovné hodnoty. To sme vnímali ako pozitívum pri pokušení byť. Vlastnenie sa však dotýka predovšetkým materiálnych hodnot. Ide o myslenie a skúsenosť, ktorú môžeme z bežného života aplikovať na život náboženský. Ak mám šancu svojou prácou mať viac ako ten, čo nepracuje, tak je to nielen spravodlivé, ale ma to motivuje k tomu, že sa oplatí pracovať, namáhať a tak ďalej. A keď si uvedomím, že sú tu aj vyššie a dôležitejšie hodnoty ako peniaze a že Boh je spravodlivejší než akákoľvek ľudská spoločnosť, chcem mať aj tieto hodnoty. Oplatí sa pracovať pre svoju spásu. Oplatí sa investovať do budúcnosti, ktorú nazývame večnosť. Oplatí sa mať poklad v nebi. Túžba mať v tomto smere zodpovedá výzve Pána Ježiša: nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich moľ a hrdza ničia a kde sa zlodeji dobíjajú a kradnú. V nebi si zhromažďujte poklady. Tam ich neničí ani moľ, ani hrdza. A tam sa zlodeji nedobíjajú a nekradnú. Lebo kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Veď skutočne mať znamená mať natrvalo, navždy. A tak nás aj túžba mať, ak ju správne pochopíme a dotiahneme do dôsledkov, posúva od lásky k sebe k láske k Bohu. Lebo u Neho má hodnotu len skutok lásky. A teda naozaj mať znamená dávať. Takto nám mať môže pomáhať v duchovnom raste. Posúvať sa od lásky k sebe, k láske k Bohu a blížnemu.
chuť sa podeliť niečo, o niečo svoje, či už z tejto oblasti, alebo iného, čo sme dnes hovorili, alebo čo sme prežívali, lebo niektorí boli aj na duchovnom rozhovore, aj na pri sviatosti zmierenia, možno ste niečo pekné prežili. Ak chcete, tak teraz je ten priestor, lebo potom vlastne už končím. Po tej pravej prednáške bol väčší záujem. Lucia má dnes deň. A musíte... To poďte k tomuto mikrofónu, lebo... Pri tejto prednáške ma napadla zase myšlienka od svätého otca, Pera Františka, ktorý tiež hovoril, že nemali by sme si nejako zveľaďovať svoje majetky a že uchovávať to pre svoje deti, pre svojich vnukov, že máme aj ich nechať, aby sa oni sami starali o svoj život, aby boli takí zodpovednejší a sami si akože budovali svoj majetok. Môžeme akože aj my si trošku dopriať v tomto živote také, nie šťastie, ale také potešenie, že aj na tomto svete sa môžeme radovať a napríklad si kúpiť nejaký obľúbený parfém alebo ísť do divadla alebo čo. Tenšili. A to je podľa toho, ako som to povedal, že vnímame tie pokušenia, že to posledné je najrafinovanejšie, že si ani neuvedomíme, že sme mu podľahli. Ani o tom nepotrebujeme často počúvať a hovoriť. Nič, nikto? Balím. A ďakujem vám, že ste vydržali.